Ahoj lidičky, do z nového videa. Dneska se jdeme balit. Vím, že vyzerám otrstně. No, prvé. Tu máme věčečko. Máme tu učerák. Pančuchy. Musíme mít leginy. Kielko, tričko takéto, tak, to sem dáme, tričko s dlhým rukávom, tak a na to už iba toto pyžamo. Také veľké brr, tak to schováme a dáme to na tie nejaké veci. Dúfam, že sa to zmestí. Prosím, sa mi to zmestí. Len tak mi to tam začali. Dobre, sa to zmestilo. A tak to vyzerá můj outfit. Babke. Tak to vyzerá můj outfit. Tak to myšlo. A jdeme ještě si vyzerať ináč ponožky. Tak já už mám, jako vidíte, bílé ponožky. No. Které jsou zrovna teda zděravé. Tak počkejte. Jako vidíte, mám Nike. Povedzte mi do komentára, či máte rada Nike. Ja milujem Nike. A chcela by som mať tričko a nohavice. A bundu Nike. Ale nemám. Neviem, čo už mám povedať. A takto vyzerá môj outfit babke. Musím ísť každý deň do kostola. No ešte nejsem tretiečka, ale musím ísť aj tak, ale to budeme mať zakryté rukavicami. Tak. Takže tak. No, budeme končiť video, takže pozdravujte lidičky, tak ahoj a pozdravujte moje